dať ten najkrajší dar zo Slovajmu Vladislavovi a vyprosiť mu, aby čím skôr do Pánovu tvár na úcvete omše uznáme svoju hriešnosť. Ale takáto chvíľa je dnes pred nami. Posledné dny z neho pušťal na Žalm 90, tak sa k tomu vrátil. Je jednou z najstarších modlitieb Biblie. Je to modlitba, ktorá je prepísaná Mojžišovi. A čo hovorí táto modlitba? Hovorí veľkú pravdu o nás. Pravdu, ktorú každý pozná, a často si ju nechceme pripustiť. Na úvod tejto modlitby zaznieva skutočnosť Božieho majestátu, ktorý však nie je nedosiahnuteľný. Pane, stal si sa nám príbytkom, útočišťom, stopované a pokrvenie. Prvnež vznikli vrchy a bola stvárená zem a svet, od vekov až na veky si Ty. Lebo 1000 rokov je v Tvojich očiach ako včerajší deň, ktorý sa pominul, a ako nočná stráž. O akom príbytku hovorí žalmista? Je to miesto na bývanie, útočište, do ktorého možno vojsť. A tým príbytkom je Boh sám. Lebo Boh existoval pred všetkým. A žalmista pokračuje: vráťte sa, ľudskí synovia. Kam sa majú ľudia vrátiť? Na miesto, či do stavu, odkiaľ ľudstvo vyšlo. Tým miestom návrat je príbytok. Tým miestom je Boh sám. A následne toto žalme sa zaznamená úniku človeka. Človek ráno rozkvitne a už odkvitá, do večera vedne a osýka. Vek nášho žitia je 70 rokov. A je pri sile 80. No večer sú len trápenia tríznou a my odlietame. Ak sa dožije človek 80 rokov, čo je v biblickej tradícii svítosť rokov života, tak je to len z Božej moci. Tento žalm zdal by sa, že je beznádejný, ale nekončí beznádejný. Žalm sa posúva ďalej v realite a hovorí: kto pozná silu tvojho hnevu a s bázňou príjme tvoje rozlúčenie, a tak nás nauč rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. Tak jednoducho je zhrnutý ľudský život. Má sa začiatok a má svoj koniec. Je poviniteľný a predsa má veľkú hodnotu, ak je žitý v láske a pravde. Čo človek, ktorý má, hovorí otec Jožka. A veru život zo svojho Vladislava bol naozaj rovnávny. Narodil sa do sveta, kde bolo treba od detstva pracovať na malom rodinnom gazovstve. V 15 rokoch sa stal remeselníkom a nie kafe v našom okolí bude rozprávať o jeho práci. A potom, ako sa brášne musel ísť do Koláčkov a cestu na Štopec. Mal sebe talent, hudobný a herecký. Sám, ako samou, sa naučil hrať na hudobné nástroje, na trúbku, saxofón, klarinet, harmoniku. A ja som obdivoval, že posledné roky si sa do pripravil a chcel explorovať ešte aj klarinet. Hudba bola súčasťou jeho života. Jeho života a jeho rodiny. Bol manželom 56 rokov. Miloval svoju Jožku, svoje deti, vnúčatá. Poznal som ho ako muža, ktorý bol tichý, pokojný. Nikdy som nevedel, že by zvýšil hlas. Ani vtedy, keď povedzme popravde, keď bola taká ešte náročná.
Mal jednu starosť. Často o tom hovoril a tá starosť sa dá nazvať jedným slovom. Je to jednota. Mal starosť o jednotu svojej rodiny, o jednotu medzi deťmi a v ich rodinách. Toto bola jeho tichá a hlboká túžba, aby zostali jedno. Tak som si dovolil povedať, toto nie je odkaz z úsmevom stále. Budujte jednotu a zápaste o jednotu. A nie medzi sebou, ale aj s tým, ktorý je jeden. Jednotu s našim zvoliteľom. Ako hovorí motto súčasného pápeža Leva, jedno v jednom. Buďte jedno navzájom a v tom jednom právom Bohu. Chceme dnes toto Eucharistiu, toto zapizdávanie, ďakovať Stvoriteľovi za zosnulého Ladislava, za jeho život, za jeho pokoj, za jeho vernosť, za jeho hudbu, ale za jeho ticho a za jeho lásku. Zverujme ho teraz do rúk toho, ktorý je obvesol až na veky. A prosím, ako Mojžiš v dnešnom ráne, nech dobrotivosť Pána nášho Boha nad nami.
smiech aj slzy. Dávam ti všetko, čo ma mrzí. Dávam ti svoju ľudskú malosť. Premeň ju raz na dokonalosť. Dávam ti, Pane, dávam seba, dávam ti všetko, veď si všetkým. Dávam ti, Pane, dávam seba, dávam ti všetko,
celej rodiny, že také veľké zoskupenie prišlo sa rozlučiť v našom ockom na poslednej ceste. Je nám veľkú vďaku, že taká účasť bola prítomná. Môj otec mal rád teda príhovory, ste ho všetci dobre poznali, tak preto je tiež dobre, že rozprávať si pomáka práve. Takže v krátkosti, každý ste ho poznali vo svojom sklopu života pri rôznych príležitostiach, ale každý jeden z nich má peknú príležitosť. Tak ja vám budem veľmi rád, keď si zachováte takú peknú príležitosť mojej moci. Preto spolu pozdvihnite čaše a pripíjte si na jeho ľahký odpočinok. Dávam ti, Pane, dávam seba, dávam ti všetko, veď si všetkým. Dávam ti, Pane, dávam seba, dávam ti všetko, veď si všetkým. Dávam ti, Pane, svoje skutky, dávam ti